Dobré ráno. Dobré ráno. Prišla som vás navštíviť. Disko kšefty. Povedzte mi, ako môže byť niekto hneď od rána takýto bezočivý. Ľutujem vašu rodinu, večer s vami musí byť už na nevydržanie. Ja viem, človek musí z niečoho žiť. A čo je vlastne na tých kazetách? Mám jedného známeho. Môžem vám dať dobrú radu. Áno. Choďte sa vzdelávať a nerozčulujte ma. Šéfe, nie som malé decko, občas mi to aj zapí. Dobre viem, čo je na týchto kazetách. Aj ja. Teraz trochu doprava. Vyučené. Do čerta spadol. Dnes ako si nie som vo forme. Pozor, teraz. Prečo tá sprostá helikoptéra nikdy nezoberie? Chýba vám prax, ale nevzdávajte sa. Teraz sa držte, Linda. Škoda, musím počať, lebo ma odtiaľ vyhodia, ale vy sa pokojne hrajte ďalej. A zatvorte dvere. Dobrý. Ahoj. Ahoj, kam sa ženieš? Čakajú ma počítače. Čo je? Prečo nejdete ďalej? Nechcel som vyrušovať, čakal som, kým ma niekto zavolá dnu. Len poďte pokojne ďalej. Náš šéf nehryzie.